Pohorie Ozark je husto zalesnené pohorie na juhu strednej časti Spojených štátov, ktoré sa rozprestiera juhozápadne od St. Louis v štáte Missouri až po rieku Arkansas. Pohorie zaberá plochu približne 130 000 km štvorcových. Slovo Ozark je pravdepodobne skomoleninou názvu francúzskej obchodnej stanice Aux-Arc, ktorá bola v tomto regióne založená v roku 1700. A práve z tohto regiónu si dnes porozprávame pár miestnych legend. Urobte si tajomnú pohodovú atmosféru, zoberte si niečo dobré a nechajte sa pohodiť príbehmi z hôr Ozark. Zázračný liečiteľ. V rokoch 1929 až 1931 prišiel človek zvaný Omer Palmer do regiónu Ozark, konkrétne do komunity zvanej Otto. Okolo roku 1930 bola Otto prevažne malá farmárska komunita s poštou, holičstvom, malým obchodíkom a kostolom. Hoci sám sa nazýval týmto menom, nikto nevie nič o jeho minulosti. Počas jeho prvých rokov vyšetril od 100 až do 200 pacientov denne, a to všetko zdarma. Týmto si vyslúžil prezývku Čarodejník z Ota. Niektorí si mysleli, že bol kriminálnik, ktorý uteká pred zákonom. Nerád sa fotil a nerád odpovedal na otázky o svojej minulosti. Síce bol známy ako doktor, ale nemal žiadny titul, ktorý by to dokazoval. V roku 1933 bol za to dokonca zatknutý, ale o pár mesiacov neskôr ho prepustili, pretože nikto neprišiel potvrdiť svedectvo alebo to, že by si Omar dal za svoje služby platiť. Ľudia za ním očividne cestovali, pretože ho považovali za zázračného liečiteľa, než za obyčajného doktora, ktorého majú vo svojom meste. Omar liečil zvláštnymi metódami. Používal bylinky, drevené uhlie, petrolej a obklady z cukru a terpentínu. Jeho povesť bola tak dobrá, že miestni obyvatelia z Harley, mestečka vzdialeného 11 km, ho ku sebe nalákali a prisľúbili pomoc a väčšiu kliniku. A tak s pomocou miestnych zbieral bylinky a iné prírodné materiály pre jeho kliniku, čo jemu a jeho manželke zabezpečilo dostatočný príjem. Omar Palmer zomrel v Prairie Grove v Arkansase 13. apríla 1946 a bol pochovaný na cintoríne Maple Park v Aurore, kde June, jeho manželka, kúpila 10 pozemkov. Dnes je Omar Palmer jediným pochovaným členom rodiny. Na jeho náhrobku je len meno s dátumom jeho narodenia a úmrtia. A tak stále zostáva záhadným liečiteľom z Ozarku. Duch z Clara Thompson Hall. Druryho univerzita v Springfielde sa stala miestom, kde vraj priateľský duch vyľudzuje jemné melódie po univerzitných chodbách. Niektorí veria, že je to duch samotnej Clary Wallace Thompsonovej. Tá bola v mladosti študentkou tohto konzervatória. Počas štúdia stretla svojho manžela a po ich svadbe sa presťahovali do Nemecka, aby tam jej manžel mohol študovať. Avšak tragicky, Klára a jej dieťa ochoreli na tuberkulózu. Jej dieťa zomrelo v auguste 1895 a ona mesiac po ňom. O 30 rokov neskôr bolo jej meno zvečnené na univerzite, vďaka jej pestúnke, ktorá darovala peniaze konzervatóriu. Študenti hovoria, že počuli šuchot šiat, videli zjavenie na balkóne alebo dokonca cítili objatie. Zaznamenal v roku 2011 denník Springfield News Leader, ktorý tiež uviedol, že existuje aj ďalšia teória. Iní, ako sa v ňom uvádza, teoretizujú, že duchom je Thomas Stanley Skinner, ktorý pôsobil ako dekan Druryho hudobného konzervatória v rokoch 1920 až 1950.
Táto myšlienka je však spochybňovaná, pretože v sále sa ešte pred jeho smrťou vyskytovali príbehy o duchoch. Sidney Weiss, bývalý vedúci oddelenia, ale verí, že ducha robí hudba šťastným. Albino Farma. Táto legenda sa v podstate delí na tri verzie. A nikto nevie, ktorá, ak vôbec niektorá, z týchto je pravá. Prvá legenda hovorí o tom, že farma mala 330 akrov a majitelia si najali strašidelne vyzerajúceho človeka, albína, ktorý odháňal ľudí od ich farmy pomocou sekery. Nikto sa vraj neodvážil k tejto farme potom priblížiť. Druhá verzia hovorí, že farma albínov. Skutočné názvy sú Sprinkler Farm, Shady Farm, Hadley Farm. Bola domovom izolovanej skupiny ľudí s albinizmom. Albinizmus je genetické ochorenie spôsobujúce malú alebo žiadnu produkciu pigmentu melanínu. Zvyčajne, ale nie vždy, je to viditeľné na farbe pokožky, vlasov a oči človeka. Tretia verzia uvádza, že skupina ľudí s týmto albinizmom bola uväznená na farme v nemocničnom prostredí, kde na nich šialený vedec robil pokusy. Údajne sa v noci potulovali po pozemku a strašili votrelcov. V realite sú z farmy už len ruiny, kde chodia tínedžeri zakladať táboráky a sprejovať majetok. Na niektorých takýchto miestach by sme našli slová ako utekaj alebo zlo čaká. Muž so sekerou. Podobne ako v prípade Albino Farmy, aj v prípade mosta Hatchet's Man, inokedy nazývaného jednoducho Haunted, sa opisy líšia. Jedna verzia príbehu hovorí o páre, ktorý išiel cez most, keď ich auto prestalo fungovať. Predtým, ako odišiel po pomoc, prinútil svoju partnerku sľúbiť, že zamkne dvere a nikomu ich neotvorí. Krátko na to dievča vystrašilo búchanie na strechu, až začalo kričať. Z auta však nevystúpilo. Na druhý deň ráno prišla polícia a presvedčila ju, aby otvorila dvere, ale povedala jej, aby sa nepozrela, keď ju odvádzali preč. Samozrejme, že dievča sa pozrelo. A hneď to aj odutovala. Jej priateľ visel na konári nad autom, nohy mal len pár centimetrov od strechy. A hlavnú úlohu vraj zohral práve správca Albino Farmy. Táto legenda sa celkom výrazne podobá na Bunnyman's Bridge. Už len tým, že tam je vlastne zajac, ktorý bol biely v bielom kostýme. A takisto so sekerou. Takže buď to je nejaká skomonila tejto legendy, alebo sa jedná úplne o inú legendu. Diablova jama. Diablova jama je vodou naplnený závrt, ktorý nebol nikdy preskúmaný. Je ale veľký. Niektoré údaje prirovnávajú jeho hĺbku k dĺžke takmer futbalového ihriska a šírku k jeho tretine. Podľa publikácie History of Webster County, vydanej v roku 1955, je Diablova jama prírodnou kuriozitou, jazerom oválneho tvaru s rozlohou asi pol akra. Toto jazero leží vo vápencovej kotline, ktorej steny stoja kolmo asi 30 metrov. Pukliny skál obklopujúcich jazero sú vyplnené látkou pripomínajúcou áno, spermie, ktorá horí ako sviečka. Pred mnohými rokmi pokácali dub, ktorý stál pri jazere. Keď spadol do vody, už sa nikdy nevynoril. Ďalší z príbehov hovorí o tom, ako do tejto jamy spadlo auto, ktoré sa však nikdy nenašlo. V rôznych častiach Missouri a Arkansasu sa rozpráva o veľkej diere v zemi, obklopenej drsnými skalami, kde lovci počuli zvláštne zvuky a cítili nezvyčajné pachy. Niektorí hovoria, že v tejto diere žije diabol, ktorý je uväznený pod ťažkou skalou. Rozprávajú sa príbehy starcov, ktorí tvrdia, že toto miesto navštívili ako deti. Niektorí z týchto mužov prisahajú, že počuli diablové stony a kliatby
a cítili zápach horiaceho mesa a síry. Hovorí sa, že na zrázok žijú čudní ľudia a v noci, najmä keď je mesiac plne, hádžu do jamy čudné veci. Rozprávajú sa príbehy o furmanoch s temnými očami, ktorí cestujú v noci a pravidelne na toto miesto putujú zo vzdialených častí krajiny. Miestny slovo diabol používajú skoro každodenne. Napríklad, v vychádzkovej palici sa hovorilo diabolová ihla. Potulní hudobníci boli agenti diabla. A diabolová jama bola označovaná aj názvami ako diabolov lakeť, diabolová kuchyňa a diabolová ľadovňa. Poslednou legendou je záhadný orb. Cesta z Puklide Road sa nachádza 17 km juhozápadne od Joplinu, hneď za dedinou Hornet. Nachádza sa v oblasti, kde Missouri hraničí s Oklahomou a Kansasom. Vidieť ju možno z niekoľkých rôznych miest, ale prichádzajúc z Joplinu je pomerne ľahké sa k nej dostať. Práve tu sa odohráva záhada svietiaceho orbu. Svetlá hlásia obyvatelia už po mnoho generácií. V roku 1989 sa deti hrajúce na trampolíne zľakli, keď uvideli žiariacu bielu svetelnú guľu, ktorá sa vznášala na blízkom strome. Strom do 2 týždňov uhynul. Jedna obyvateľka hovorila, že sa ako dieťa s týmito svetelnými orbami hrávala spolu s ostatnými deťmi. Svetlá im pristali na dlaniach a keď s hrou skončili, hodili ich jednoducho naspäť do lesa. Medzi mnohé vysvetlenia tohto javu patrí unikajúci zemný plyn alebo luminiscencia, ktorú vytvára hnijúca organická hmota, odrazené svetlá aut alebo elektrické výboje. V skutočnosti nikto s istotou ale nevie, čo to je. Jeden z príbehov tvrdí, že ide o duchov mladého indiánskeho páru Quapaw. Boli do seba zamilovaní, ale nesmeli sa vziať, pretože muž nemal dostatočné veno. Keďže nechceli žiť jeden bez druhého, utopili sa spolu v rieke Spring. Iné povesti tvrdia, že je to buď pochodeň sťatého indiána z kmeňa Quapaw, alebo Osage, duch baníka sťatého pri banskom nešťastí, alebo duch seržanta konfederácie, zabitého delostreleckou paľbou, ktorý hľadá svoju hlavu. Dokonca sa hovorí, že je to duch baníka, ktorý hľadá svoje deti unesené indiánmi. Ak stále nemáte dosť a chceli by ste sa pozrieť na ďalšiu miestnu legendu, skúste pozrieť toto video o Mothmanovi.